Dobrý deň. Dobrý deň. Dneska sme vás u nás náraďovní. Dneska si povieme niečo o sexuálnej výchove. Presne tak. Vždycky, keď pôjdete s niekým súložiť, použite kondóm. Je to veľmi dôležité pre vašu ochranu, pre vaše zdravie a pre vašu budúcnosť. Pozor na to. Poznáme kondómy kvalitné, aj nekvalitné. Tie kvalitné sú stredne drahé, čiže nie ani moc lacné a nie ani najdrahšie. Veľakrát sa stretávame s kondómami Pepino a Direxy. Tí sú najlepšie. Ďalej máme príčuté kondómov. Áno, príčuté kondómov. Máte vanilkovú, čokoládovú, jahodovú, banánovú, kolovú a rôzne iné. A potom ešte obyčajné. Vy to môžete vidieť jazyk. Vidieť jazyk, počkaj. Áno. Ďalej máte kondómy obyčajné s bodkami. To znamená, že tie bodky nie sú bodky, ale sú to také kopčeky na kondóme. Potom sú rúrkované. Na väčšie zrušenie. Hej? No, dobre. Do mne sa nezdaje. Várnim, ešte si robila várnim. Várne. Várujeme vás. Tie kondómy sa dajú aj pretrhnúť. No. A preto... Napríklad sa mi ešte nestalo, ale to je jedno. Ale musíte dávať pozor, aby keď budete spolu súložiť s nejakým chlapom a budete chcieť ísť na ostrov a nebudete chcieť spať s ním, nebudete chcieť mať deti, ale nebudete mať kondóm a budete natoľko natočená. Stačí stáčok. No. Stačí, ak si zoženiete tabletky do 24 alebo 48 hodín, ba dokonca možno aj 72 hodín, ktoré si dáte a nebudete tehotná. Ale najlepšie je aj tak použiť kondóm, aby sme pre vaše zdravie predošli pohlavnej chorobe. To je ST. AIDS, HIV, kvapavka, syfilis. Ba dokonca môžete mať aj vaginálnu mykozu, ak si váš partner neumie ruky, bude ich mať úplne zasraté a pôjde vás prstovať. Ďalej vás môže aj lízať. Ešte čo môže? Pokiaľ má zubníka, tak to neviem dobre. Alebo rovnatka. Prečo? Ja neviem. Nepočúvajte ju. No. Dobre to štekli. Ale to štekli, keď baba má rovnatka a fajčí chalana, tak chalana. Ale jak ho tvorí štekli, keď fajčí, Ja tak neviem. kto pôjde zubami? Ja neviem. No. Odpoveď na našu otázku, keď tak nám zašli na našu webovú stránku www.náraďoveň.sk. No. A toľko o sexuálnej... A ešte jedna vec. Ak chcete trčkať, netrčkajte v pivnici. Dovidenia.